Paralelné príbehy Budapešť-Košice sú ďalšou výstavou v novozrekonštruovanom Východoslovenskom múzeu. Ide o malé pozastavenie sa v minulosti. Prechádzka historickou Budapešťou vás presvedčí o tom, koľko spoločného majú Košice s touto európskou metropolou. Výstava Historického múzea v Budapešti predstavuje vývoj Budapešti v 19. storočí paralelne s vývojom Košíc. Ide o podujatie, ktoré je jedným z nosných v múzeu v Košiciach v Európskom roku kultúry. Podľa ministra zahraničných vecí Maďarskej republiky Jánoša Martoniho, ktorý sa vernisáže zúčastnil, je veľmi dôležité poznať, koľko spoločného majú tieto dve mestá. Legfontosabb üzenet az, hogy nagyon sok minden közös. Najdôležitejším odkazom je to, že máme veľa spoločného a to nie len v minulosti, ale aj do budúcnosti. Výstava je podľa mňa preto veľmi úspešná, lebo výstavba miest z pohľadu urbanistického ukazuje so zreteľom na spoločné hodnoty. A kto si pozrie výstavu, ten sa presvedčí o tom, že naozaj patríme k sebe a oveľa viac vecí nás spája, ako rozdeľuje. A keď to pochopíme, naučíme sa ešte lepšie spoznávať sa, ctiť sa navzájom a tak si myslím, že hlavná myšlienka tejto výstavy sa naplní. Výstava paralelne predstavuje urbanistický a stavebný vývoj oboch miest v druhej polovici 19. storočia, preto aj názov Paralelné príbehy. Je výsledkom spolupráce Východoslovenského múzea v Košiciach a Historického múzea v Budapešti. Nápad vytvoriť takúto výstavu zišiel zo strany Historického múzea mesta Budapešť. Vlastne oni aj z väčšej časti túto výstavu odborne pripravili, avšak my sme dodali niektoré zbierkové predmety, ktoré zapadali do koncepcie, teda koncepcie, aby boli predstavené vlastne Budapešť a Košice v období rokov 1867 až 1918, teda od rakúsko-maďarského vyrovnania až do konečného zániku monarchie v roku 1918. Výstava vznikla s finančnou podporou generálneho konzulátu Maďarska v Košiciach a sprístupnená je do konca januára budúceho roka.